Dámy a páni, ďakujem, že ste prišli na našu tlačovku, na ktorej sú poslanci, ktorí už dlhodobo zápasia o zrušenie Mečiarových amnestií a aj Anna Remiášová, matka obete, ktorej krv nás mobilizovala celých 20 rokov v úsilí o to, aby sa tieto amorálne amnestie zrušili. Dnes sme na krok od tohoto zrušenia a ja vám chcem povedať stanovisko aj za mojich kolegov. Budeme podporovať pozmeňujúce návrhy, ktoré zaznejú, ktoré sú relevantné, ktoré posúvajú veci dopredu. Jeden z nich podávam ja, ďalší podáva pán Gábor Grendel. A chceme veriť, že rozumné návrhy prejdú tak, aby sme mohli podporiť vládny návrh o zrušení amnestií. Dávame bokom stranický záujem Olana, ja dávam bokom môj záujem dosiahnuť úspech so svojím ústavným zákonom, pretože cítime, že spoločnosť potrebuje povzbudiť. Nie je to celý krok, bude treba naďalej aj úsilie politikov, poslancov, aj úsilie verejnosti. To nekončí dnešným hlasovaním, ale hoci je to malý krok v tom dlhom príbehu a v tom príbehu neustáleho blúdneho kruhu zla, je to isté svetlo a je to preťatie tohoto kruhu zla. Preto je to aj chvíľa, kedy cítim ako jeden z tých, ktorí predkladali návrh na zrušenie Mečiarových amnestií, sa poďakovať mojim predchodcom. Pre vašu informáciu a pre históriu tohoto príbehu je treba povedať, že už v roku 2000 vo februári, v septembri a v roku 2002 v marci som mal tú česť a povinnosť hlasovať za zrušenie Mečiarových amnestií, čiže teraz sa blíži pre mňa ďalšie podobné hlasovanie. Vtedy boli predkladateľmi pre všetkým páni ako Mikloško, Pálko, pán Rakús, pán Brodská, pani Sabolová, pani Záborská, pán Hrušovský. Všetci títo a ďalší, ktorí sa k ním pridali, predkladali ten návrh aj 21. apríla 2005, čiže znovu po 3 rokoch. Potom po roku 29.9.2006 opäť tam bol pán Brodská, pán Bauer, pán Daniel Lipšic pribudol, pán František Mikloško, pán Minárik, pán Pálko, pán Abraham. Roky plynuli a po ďalších 2 rokoch, 4. volebné obdobie Slovenskej republiky, predkladali 25. septembra 2008 pán Mikloško, pán Minárik, pán Pálko a pán Bauer. 5. volebné obdobie po ďalších 3 rokoch pán Hrušovský, Hort, Kolár, Sojmoš. A napokon 6. volebné obdobie Matovič, Bugár, Fígel, Kaník, Miškov a ďalší. V tomto volebnom období 4.4.2016 som podával tento návrh ja a znovu 4.11.2016 druhé čítanie, ktorom ma podporili poslanci Olano, ale aj poslanci SAS a ďalší poslanci Smer rodina, ktorým týmto ďakujem za tú podporu. Môj návrh je v druhom čítaní, som presvedčený, že je to dobrý návrh. Ale je tu realita, že môžeme dnes, práve náš klub môže dosiahnuť, že neprejde nič, čo dá legitimitu našim odporcom zhodiť už tento návrh zákona a samozrejme stiahnu podporu, to mi dali najavo aj strany, ako je Most, pretože tvrdia, že toto je tá príležitosť a toto je ten okamih. My sme dávali pozmeňujúce návrhy a dosiahli sme isté výsledky, aj keď zďaleka nemožno povedať, že všetky. Ten kľúčový výsledok, o ktorý nám naozaj išlo na prvom mieste, bolo potvrdenie, že ak sa zrušia amnestie, tak nemôžu hľadieť na trestné činy, ktoré sa udiali pred 20 rokmi ako na premlčané. To je kľúčová vec, lebo vo vládnom návrhu bola síce zmienka, že súdy začnú konať, len zabudli tam dodať, že začnú konať a napríklad skonštatujú, že vec je premlčaná. Na všetky tie veci, napríklad na únos, v tej dobe bola iba 10-ročná premlčacia doba. Čiže tam sme, dnes je už dlhšie, ale vtedy bola 10-ročná.
Podarilo sa nám presadiť to, že teraz, ak prejde vládny návrh, je isté, že tieto činy nebudú premlčané. Podarilo sa nám dohodnúť, že nielen zástupca koalície, ale za Národnú radu pred Ústavný súd pôjde aj zástupca opozície. Za ďalšie podarilo sa nám dosiahnuť, že Ústavný súd naozaj musí vyrieknúť svoje stanovisko do 60 dní a ak ho nevyriekne, nebude môcť spätne o nejaký mesiac, rok alebo 10 rokov spochybniť to rozhodnutie Národnej rady o zrušení amnestii, ak ho dnes Národná rada vyriekne. Tieto úspechy nás posmelujú vidieť, ale znovu opakujem, za pomoci vás, verejnosti, v tejto šanci naozaj cestu k nastoleniu spravodlivosti. Nie iba placebo, nie iba falošná hra. A ak niekto si myslí na strane vládnej koalície, že sa to podarí ešte kdesi ututlať, ste tu vy ako svedkovia našej dobrej vôle a stanoviska verejnosti, ktoré sa prejavilo a na ktoré chcem teraz na záver poukázať. Nie sú to iba moji predchodcovia v Národnej rade, priatelia. Boli sme svedkami nebývalej petičnej akcie Som za, kde chcem poďakovať pani Čaputovej a rovnako aj ďalším aktivistom Jurajovi Rizmanovi a ďalším, ktorým sa podarilo zozbierať takmer 100 000 podpisov. 100 000 alebo 90 až 100 000 to bývala taká denná dávka na námestí SMP počas nežnej revolúcie. Viac sa na to námestie nevtesnalo. Takže urobili také jedno námestie, dá sa povedať. A to je veľká vec. V dnešnej dobe, keď sa za jednu vec postaví takáto masa ľudí. Veľmi si to vážim a veľmi im ďakujem. Rovnako je na mieste poďakovať tým umelcom, ktorí, keď zlyhávali politici, tak začali vystupovať, či sú to raperi, alebo sú to autori známeho filmu Únos, ktorí nám vrátili emóciu tých 90 rokov aj pre tých z vás, mladých, ktorí si nevedia predstaviť realitu, v ktorej vybuchujú autá a zaživa v nich horia ľudia, ktorí sú úplne nevinní. Toto všetko si zasluhuje obrovské vďaka. Rovnako boli pre nás veľkou oporou právnici, ktorým vyjadrujem veľké ďakujem. 26 veľmi statočných ľudí z tej spoločenskej vrstvy, ktorá u nás tradične mlčala, ktorá bola u nás tradične, a nech mi to odpustia právnici, väčšinou oportunistická a išli s tými, ktorí boli pri moci. Títo 26 sa postavili za odborný názor, že amnestie sú nielen zrušiteľné, ale najmä, že sme povinní ich zrušiť, pretože nad právom vždy má stáť spravodlivosť. Všetkým týmto som cítil dnes povinnosť povedať ďakujem pred týmto hlasovaním, ktorý verme, nemáme ho v rukách, nemáme väčšinu, ale verme, že môže byť tým svetlom a tým preťatím blúdneho kruhu, ktoré s vašou pomocou a s pomocou verejnosti dosiahne napokon obnovovanie spravodlivosti a nádej na spravodlivé pomery v Slovenskej republike. Ďakujem. Chcel by som poprosiť Janku Remiášovu pár slov. Pre mňa je toto výnimočný deň, pretože je tu veľká nádej. Veľká nádej, že je šanca urobiť a skončiť všetko to trápenie, ktoré tých 21 rokov prežívam. A i keď tá bolesť zostane a bude pokračovať, ale predsa len už taká satisfakcia, že keď prejdú tieto Mečiarove amnestie v parlamente, tak budú pomenovaní ľudia, ktorí spáchali tento zločin. Je to kauza, ktorá ničí mňa, ničí moju rodinu, ničí Robertovho brata, ale zároveň traumatizuje celé Slovensko.
bol jednoznačne spáchaný zločin a ten zločin treba riešiť. Nejde tu o nič banálne, ide tu o čistotu politickej scény a ak si máme vážiť politikov, ktorí riadia tento štát, tak malo by im záležať na tom, aby mali čisté kredo, aby mohli povedať, áno, toto sme poriešili, lebo sa to dalo, toto sa nedalo, preto sme našli kompromis. Ja osobne som veľmi za návrh pána Budaja, ktorý podal, pretože ten návrh je jednoduchý, priehľadný, čistý, zrozumiteľný. Samozrejme, že Fico a spol dlhé roky oponovali, dlhé roky síce hovorili, že je to morálny suterén, pričom ja si myslím, že už dávno pod suterén klesli, ale boli donútení a verím, že verejnosťou a ulicou a ľuďmi, pretože takisto už chcú mať pokoj, boli donútení pristúpiť na zrušenie týchto amnestií. Viem, že a cítim to a určite to cíti veľa ľudí, aj títo ľudia, ktorí okolo mňa stoja, že nie je to až tak čisté, ako by to malo byť. Ale napriek tomu vyzývam všetkých poslancov, aby hlasovali za tento návrh, i keď je z dielne Fica. Pretože teraz tu nejde o osoby, teraz tu ide o cieľ. A politici, považujem ich za múdrych ľudí, sú tu na to, aby hľadali kompromis, aby sa vedeli dohodnúť. A keď prejde tento návrh Fica, potom ešte on má otvorené zadné vrátka, pretože on sám od seba by to nezrušil a proste hodil ten horúci zemiak na ústavný súd. Potom je ešte možnosť toho ústavného súdu, ale napriek tomu parlament sa už raz prevždy zbaví problému, aby sa stále obnovovali návrhy na zrušenie amnestii. Preto chcem vyzvať a poďakovať všetkým poslancom a bola by som veľmi šťastná, keby tento návrh prešiel 150 hlasmi. Bolo by to úžasné, pretože bolo by vidno, že tá cesta, ten krok, proste, že ten cieľ sa blíži. Ja by som chcela veľmi poďakovať všetkým ľuďom, ktorí doteraz predkladali návrhy. Bolo to väčšinou z dielne KDH. A všetky tie návrhy proste nemali šancu na úspech, pretože nebol dostatočný počet hlasov. Teraz je tá možnosť. A práve preto chcem veľmi pekne poďakovať verejnosti, ktorá sa zmobilizovala, ktorá konečne sa zobudila. Chcem poďakovať všetkým odborníkom, ústavným právnikom, hercom, proste, viete, proste všetkým, každému jednému, ktorý sa vyjadril k tejto téme a záleží mu na tom, aby proste táto kauza už bola ukončená. A samozrejme, že chcem veľmi pekne poďakovať Jankovi Budajovi, pretože je to človek, ktorý pri mne stojí 21 rokov. Nikdy neotočil, vždy, ja si ho pamätám dnes presne tak, ako si ho pamätám pred 21 rokmi. A je to človek, ktorý mi bol a je, a verím, že aj bude vždy veľkou oporou. Veľmi pekne sa chcem poďakovať a chcem odovzdať ti. Ja som známa kvetmi. Hej. Takže, Janko,
Tebe tie kvety dávam zo srdca a s vďačnosťou. Tak a ďakujem ti za všetko. som na rozpakoch. Ďakujem. Samozrejme, že sa chcem poďakovať ešte všetkým ľuďom, ktorí pri mne stáli a ktorí mi pomohli, keď som to najviac potrebovala. Už len verím a dúfam, že všetko dobre dopadne a že konečne sa pohneme ďalej. Aby sme už mohli žiť v lepšom, v právnom a v demokratickom štáte. A nie len my, napríklad ja, ktorá dožívam, ale všetci v produktívnom veku a hlavne naše deti. Musíme urobiť všetko preto, aby mali krajšiu a bezpečnú budúcnosť. Ďakujem. Ďakujem veľmi pekne. Pani Remiášová, dovoľte, aby som vám v mene nie len nás, ktorí tu stojíme, ale v mene všetkých ľudí na Slovensku, ktorí s vami tých 21 rokov čakali na spravodlivosť, aby som vám odozdal týchto symbolických 21 ruží za vaše utrpenie a vašu vytrvalosť. Nech sa páči. Ďakujem veľmi pekne. Ešte môžem aj ja? Jasne. A ja si dovolím pomôž mi chytliť. Toto jedno vybrať. Pozor, Nezlomiť. píka. Ja si dovolím túto jednu krásnu šípovú ružu darovať Igorovi. Áno. Za to, že i keď svojím spôsobom, ale hovoríte za nás, za všetkých. Tak toto je taká dojemná chvíľa. Ja som tiež zaskočený. Hneď ma napadlo, že vlastne tá kytica by mala patriť k tomu Remiášovi, odkiaľ kedysi takáto biela kytica išla smerom k inému politikovi. Je symbolické, že je presne jeden mesiac do naplnenia 21. výročia zavraždenia Roberta a verme, že do tých 30 dní, do toho výročia sa stihne aj prijať to uznesenie, ktoré definitívnym spôsobom ukončí prácu parlamentu a potom by bolo výborné, keď sme mohli povedať, že už máme za tým, ale ešte bude treba ďalších 30 dní. V každom prípade je v tom silná symbolika a určite tie kvetiny nájdu cestu ku krížu, ktorý všetci poznáme. Dobrý deň, Jana Kresťanko-Dybáková, televízia Joj. Pani Remiášová, ja mám jedinú otázku. Vy ste sama povedali, že to pôjde na ústavný súd. Tak vás chcem poprosiť, že či nemáte nejaký odkaz pre ústavných sudcov, ktorí o tom budú rozhodovať. Ďakujem veľmi pekne. Mala by som odkaz pre ústavných sudcov. Mali by si uvedomiť, že zrátame ich na dvoch rukách. A Národná rada na nich presunula obrovskú zodpovednosť. A chcem veriť, že každý jeden z tých ľudí, ak by k tomu došlo, aby sa zachovali ako ľudia, ako čestní ľudia, aby veľmi dobre zvážili svoj výrok, ktorý vynesú, a aby si uvedomili, že takisto majú deti. A to, čo sa stalo Robertovi, sa môže, ak sa to nedá do poriadku, kedykoľvek stať komukoľvek, aj ich deťom. Takže aby jednali múdro, s rozumom a zodpovedne, pretože oni na tom ústavnom súde nebudú na veky. Vrátia sa do bežného života. A
žiť s tým vedomím, že niekomu ublížili len preto, lebo nosili nejaké stranické tričko alebo nejaké stranické tričko ich posunulo do funkcie, ja by som si to na triko nezobrala. Rozhodne by som to riešila múdro a so srdcom. Linhart, televízia Teatry. Pani Remiášová, chcem sa spýtať, veríte teda, že tá spravodlivosť naozaj príde a vinníci budú ešte potrestaní? Viete, ja nenosím v srdci pomstu. Keby som nosila v srdci pomstu, tak určite by som už riešila inak. Som človek, ktorý túži potom, aby verejne boli pomenovaní ľudia, ktorí to spáchali. Aby sa aj celé Slovensko, vlastne ja chcem splniť Robertov odkaz, že celé Slovensko sa musí dozvedieť, že vládne špičky, ktoré zastupujú tento štát, spáchali teroristický zločin únosu. A tým, že sa to ako verejnosť dozvie, tak bude vlastne splnené to, čo má byť splnené a ostatné už nechávam na kompetentných. Nech sa páči, máte ešte nejakú otázku. Samozrejme, je vám aj pani Remiášová k dispozícii, ale ja ju chcem poprosiť, aby išla na balkón. Vidím tu aj pána prezidenta, alias pána Greša. A som veľmi rád, že sa prišiel pozrieť zrejme tiež na balkón pán Vozar, šéf Ústavu štátu a práva, ktorého som dnes mal na mysli, ak som hovoril o tom, že sú aj právnici, ktorí majú odvahu pripomenúť verejnosti, že právo je pre všetkým o spravodlivosti. Ďakujem, že ste prišli, pán Vozár. Iste to bude povzbudením pre poslancov, ak budú vedieť, že na balkóne sú takíto ľudia. Nech sa páči. Pokiaľ nie sú žiadne otázky, veľmi pekne ďakujem a držte nám palce, aby to dopadlo tak, ako dúfame.